Dani, ty sám. Opa. Kamera tam je. Čakaj. Uiš. Čakaj. Uiš. Hotovo, vybavené, už si skončil, kámoš. Prečo si zastavil? Dosť už bolo? Že, aha, kameru, no tak môžeš zakývať do kamery tam. To sa nepotrebuje dávať dole. Maxinko, On chce kameru. urob no. No, kameru nejde. No. No. Ideš sa kúpať, Maxi? Maxi, ideš sa kúpať? No. No, ešte nie. Maxinko, Hej, keď vypneš foťák, tak. urob no. No. Tuto, aha, oco, kde je oco? Urob no. Ideš sa kúpať? No, to musíš zakrútiť tým hlavou. Maxi, no. Ideš sa kúpať? No. Buď jedno alebo druhé. Dieťa, bože, ty sa o nič nezaujímaš. No ale pustiť naspäť, takto. Ťuk. Čo si to zastavil? Ako to? Hotovo, vybavené. Ocino, vypni to už.